Dobrý deň, drahí Slováci. Prečo podporujem iniciatívu Slovensko na prvom mieste? Už jednoducho preto, že sa nechcem hanbiť. Nechcem sa hanbiť sám pred sebou, každé ráno, keď sa pozriem do zrkadla. Nechcem sa hanbiť pred vnúčatami, keď sa ma raz opýtajú: detko, a čo si robil ty, keď väčšina mlčala? A nechcem sa hanbiť raz pred Bohom. Keď predstúpim pred jeho súd, budem môcť povedať: Bože, urobil som všetko, čo som vedel urobiť a čo som mohol urobiť. Preto prosím a pozývam všetkých vás, tých, ktorí môžete, príďte podporiť protest 28. októbra do Košíc. Pekný deň, Slováci.